Umelá inteligencia alebo AI je tu už nejakú dobu a postupne sa vyvíja, ale dokáže nám pomôcť alebo naopak uškodiť. Ide tu v podstate o to, že umelá inteligencia nám už teraz dokáže dosť pomáhať a verím tomu, že hlavne študentom veľmi pomohla, že áno, priznajte sa. Ale takáto umelá inteligencia, kde napríklad do ChatGPT dokážeme napísať, že kedy sa narodil Ľudovít Štúr a takéto, aby sme si to nemuseli googliť, tak to je v podstate to jednoduché používanie umelej inteligencie. Každopádne umelá inteligencia dokáže urobiť o dosť viac vecí a to už dnes. Už dnes si napríklad na mobil môžete stiahnuť Captions AI, čo je vlastne aplikácia, ktorá vám vytvorí také tie titulky na videu. Určite to poznáte, používa to teraz veľa ľudí, čo robí TikToky a tieto short contenty. To je stále fajn využitie tej umelej inteligencie, ale už dokonca tá aplikácia dokáže spraviť niečo, čo môže byť veľmi nebezpečné. Kedysi ste totiž potrebovali niekoľko hodín záznamu hlasu na to, aby ste vedeli vygenerovať v podstate váš model hlasu cez umelú inteligenciu. Dnes cez ten Captions AI vám tam stačí nahrať krátke video a tá umelá inteligencia dokáže ten váš hlas zreplikovať a dokážete meniť to, čo ste pôvodne povedali. Viem, že to napríklad dobre funguje na to, keď chcete prekladať videá, hej, že napríklad zo slovenčiny do angličtiny. Na to funguje prekvapivo dosť dobre, ale ako hovorím, dajú sa s tým robiť práve deepfakey a to je najväčší problém umelej inteligencie na internete. Určite ste už na YouTube tiež mali také tie reklamy, ktoré práve boli spravené cez umelú inteligenciu a navádzali vás na to, aby ste sa prihlásili na nejakú stránku, kde si vraj zarobíte 300 eur denne. Uvádzame na trh nový model GPT 4 Turbo, ktorý pomôže každému z vás splniť si svoje sny. Toto vie byť neskutočne nebezpečné, pretože zoberte si, že OK, tá mladá generácia ľudí, čo sa pohybuje na internete, čo vedia, čo je umelá inteligencia, tak na to pravdepodobne nenaletia. Ale na internete nie sú len mladí ľudia, internet využíva dnes už skoro každý a jednoducho na takéto reklamy môže naraziť aj niekto starší, kto sa do toho úplne nevyzná a práve toho môžu chytiť. A verte mi, že 300 eur denne si nezarobíte, skôr prídete o 300 eur denne. A najhoršie na tom je, že z nejakého dôvodu YouTube s tým nič nerobí. Proste na YouTube sú takéto reklamy, dokonca som tam videl aj reklamu od Elona Muska, že tam má nejakú financial freedom a neviem čo. Toto je ale ďalší fake, ten Elon Musk nikdy nič také nespomínal a je to v podstate len ukradnuté, ja neviem, či keď predstavoval Teslu alebo niečo také a niekto proste z toho spravil deepfake, aby mohol nalákať ľudí práve na tento scam. Ale nie je to samozrejme len o tom scamovaní, aby ste mali zase nejaký nový spôsob, ako z ľudí vydierať peniaze. Sú to aj horšie veci, ako napríklad, že môžete si zobrať hlas prezidentky a v podstate urobiť nejaké video, kde povie niečo, čo by v živote nemala hovoriť. Toto je zase taká vec, že OK, odborníci to rýchlo preskúmajú, proste prezidentka povie, že nič také sa nestalo a že to je deepfake. Každopádne myslíte si, že každý by si niečo takéto preveroval? Je veľa ľudí, čo si práve bude myslieť, že to naozaj povedal. A to není len jedna vec. Ako viem, že sa momentálne už testujú nejaké AI roboty, ktoré sa budú vedieť hýbať, budú vám vedieť pomáhať a neviem čo. Akože je to fajn nápad, ale tiež by som sa toho bál. Nebal by som sa vlastne len toho, že OK, tomu robotovi môže prepnúť a môže vám niečo urobiť. Bal by som sa aj toho, že vám práve môže ukradnúť vašu prácu. Dobrý príklad na toto je napríklad Midjourney, čo je vlastne AI model, ktorý dokáže vytvárať obrazy a samozrejme proste všetko s týmto AI-kom sa postupne vylepšuje a už teraz dokážu tie obrázky byť veľmi realistické. To je napríklad jedna z vecí, ktorá ma dosť demotivuje robiť aj takéto videá a kreatívne veci, pretože zoberte si, že OK, tak napíšete iba svoj nápad proste fakt v jednej vete a ono vám to vyhodí presne to, čo ste chceli. Kde je potom tá nejaká snaha pre to urobiť niečo, proste zapojiť do toho nejakú kreativitu. V čom napríklad zase vidím pozitívnu stránku, tak je, že ak chcete niečo nakresliť, ale nemáte úplne nápad, že jak by to mohlo presne vyzerať, tak si môžete vygenerovať obrázok, ktorý vám bude slúžiť ako predloha. Ale vyložene ten vygenerovaný AI obrázok používať ako
v podstate svoj výtvor mi príde strašne úbohé. Neviem, proste neviem, či to vnímam tak len ja, môžete mi napísať do komentárov, čo si o tom myslíte vy, ale ja si úprimne myslím, že umelá inteligencia by nemala všetko robiť za nás. Mala by nám vedieť pomáhať, ale pokiaľ dokáže napríklad aj úlohu z matematiky vyriešiť celú za nás, tak podľa mňa ľudstvo pôjde veľmi rýchlo do záhuby. A verím tomu, že veľa ľudí je tiež už demotivovaných kvôli tej umelej inteligencii, pretože zoberte si, že sa fakt snažíte, že ja neviem, mesiac kreslíte nejaký obraz, je fakt proste vymakaný, všetko je super. Dáte si ho na svoje portfólio a nemá to poriadne ani zhliadnutia. Potom príde niekto, kto sa vyzná do sociálnych sietí a do umelej inteligencie, vygeneruje si nejaký obrazok cez umelú inteligenciu, postne to niekde na Twitter, Threads, neviem, hoci kde a má to zrazu úspech. A vy tam len ste takí a dívate sa, že tak na čo som do toho dával ten mesiac roboty. To isté je aj napríklad u videí, že ja napríklad už strašne dlho striam videá a bol by som vďačný za to, keby mi umelá inteligencia napríklad vedela poradiť s nejakými vecami, čo sa napríklad strihu týka. Ja som raz skúšal vytvoriť si vlastný skript do After Effectu, ale tá umelá inteligencia nie je ešte tak dobrá práve vo vytváraní skriptov. Ale kebyže chcem nejaké AI efekty, tak to dám proste do TikToku, kde už je kopu AI filtrov a mám z toho úžasný edit. Alebo napríklad CapCut. CapCut teraz dosť pušuje práve to AI. Vlastne už ani nemusíte byť profesionálny editor na to, aby ste spravili nejaký fakt, že pekný edit. Pamätám si, že ešte pred pár rokmi, keď ste mali nejaké skúsenosti s editovaním videa, tak ste boli fakt ako bohovia. Ale dnes fakt stačí stiahnuť ten CapCut a dostriať v tom videu už dokáže pomaly každý. Čiže to je také jediné, čo mne vadí na tom AI-ku, že proste mám z toho takú demotiváciu, že všetko je už dneska tak strašne jednoduché, už preto nemusíte mať žiadne úsilie, už vlastne ide len o to, že kto je lepší marketer. Ja tu mám napríklad teraz otvorený Google Bard, čo je v podstate niečo ako ChatGPT, ale je to od Google. Skúsme napríklad zo srandy do toho napísať, že ako byť úspešný youtuber. Akože vidíte, že on to vygenerovalo v podstate nejaké veci. On napríklad o veľa týchto veciach som hovoril práve v minulom videu, ktoré si môžete pozrieť tu na niekde by mal byť preklik. Nie je to samozrejme ešte úplne dokonalé, ale napríklad tento Google Bard je dobrý v tom, že on vám dá vlastne až 3 návrhy na to, čo ste sa opýtali a môžete si vybrať z jedného z nich. Čiže OK, toto je fajn, keď vám to takto dokáže pomôcť, že to nemusíte googliť na všelijakých rôznych stránkach, ale všetko vám to zhrnie dokopy. Ale ako hovorím, už tie AI-ka, čo dokážu vytvárať priamo content, tak tých sa dosť bojím. Už v podstate v dnešnej dobe si viete vytvoriť aj celý skript na film, hej, to proste chcete urobiť nejaký film a do toho už ani nemusíte dávať vlastné nápady, ale môžete sa spýtať AI-ka, že čo by bolo zaujímavé. No, postupne, ako sa to AI-ko vylepšuje, tak sa toho čím ďalej viac a viac bojím a uvidíme, že kam to dospeje. Ja dúfam, že YouTube ostane aspoň takýto, ako je teraz, ešte minimálne pár rokov, pretože takto ma ten YouTube baví. Pokiaľ budem musieť robiť všetko cez mobil a AI, tak ma to už baviť asi nebude. Dobre, to je všetko k tomuto videu. Pokiaľ vás baví takýto typ videí, tak určite zanechajte odber a napíšte mi dole do komentárov, čo by ste napríklad chceli ešte vidieť, čo by som mohol zahrnúť, čo by som mohol objasniť. To je všetko. Vidíme sa pri ďalšom videu a čaute.